Volám sa Dominika Stará a ja som v podstate speváčka, bola som v Superstar v roku 2009. No a o vašej škole som sa dozvedela od sesterníc, ktoré tu tiež študujú. A ja som v podstate veľmi chcela študovať a tým, že ja pôsobím v Amerike, tak nie všetky vysoké školy mi vedeli vyhovieť. A ja keď som sa dozvedela o tomto online štúdiu, tak som si povedala, že to skúsim. No a zatiaľ sa mi veľmi páči, teraz začínam druhý ročník. No, veľmi flexibilné je online štúdium a preto mi to veľmi vyhovuje. V podstate ja sa prihlasujem na ten modul každý deň, alebo teda vtedy, kedy viem. A dostávame od našich profesorov, našich učiteľov úlohy, ktoré musíme do istého časového termínu splniť. Ale dá sa to prispôsobiť, kebyže náhodou nejaké veci tam sú, ktoré sú s tým nezlúčiteľné. Dá sa to prispôsobiť a práve tá flexibilita mi veľmi vyhovuje, lebo naozaj dá sa to. No do môjho režimu mi to pasuje práve že veľmi dobre, hlavne teda kvôli tej flexibilite a kvôli tomu, že nemusím sa prihlásiť ráno, keď napríklad do nejakej 12. nemám čas, ja sa prihlásim o tej 12. No a potom som tam toľko, koľko tam v podstate potrebujem byť. A ja som strašne zameraná na to štúdium, takže ja trávim veľa času nad knihami, ale tak to už som ja. Ja mám veľmi rada diskusie, lebo tam prispievajú jak učitelia, tak aj ostatní spolužiaci a vždy sa tam podozvedám aj nejaké tie veci, ktoré napríklad v knihách nenájdem. Viem, že učitelia vždy nás usmerňujú a to sa mi na tom veľmi páči, že v podstate nie je to také úplné samoštúdium, ale tí učitelia naozaj na to dbajú, aby sme teda tie vedomosti získali, ktoré potrebujeme, aj keď sme ďaleko. Moje leto bolo krásne, lebo bolo s rodinkou, po pol roku som sa vrátila z Ameriky. Takže leto bolo krásne, užila som si rodinku, no a v podstate piatok odlietam späť do Ameriky a chystám nový album, novú hudbu, nové videá. Práca ma čaká.